Biokompaktné kontajnerové čistiarne odpadových vôd BCTS. Voda je jednou z najcennejších surovín pre existenciu ľudstva na tejto planéte. V oblasti čistenia odpadových vôd prinášame moderné a spoľahlivé riešenia pre obce, firmy, hotely, školy, bytové domy aj priemysel. Spoločnosť Ecoservice Slovensko už viac ako 35 rokov projektuje, vyrába a dodáva čistiarne odpadových vôd nielen na Slovensko, ale predovšetkým do zahraničia. Každá čistiareň vzniká vo vlastných výrobných dielňach. Z plastových dosiek sa vyrábajú nádrže, montuje sa technológia, zariadenie sa dodáva na stavbu, kompletizuje, testuje a uvádza do prevádzky. Srdcom čistiarne je nádrž, v ktorej prebiehajú všetky stupne čistenia. Mechanické predčistenie, biologické procesy denitrifikácie a nitrifikácie, separácia kalu a odtok vyčistenej vody do recipientu. Dochádza k postupnému odstraňovaniu organických nečistôt, amoniaku a dusíka. Vyčistená odpadová voda je vhodná na ďalšie využitie v rámci obehového hospodárstva. Kontajnerové riešenie prináša množstvo výhod. Rýchlu výrobu, jednoduchú dopravu, menej stavebných prác a možnosť postupnej výstavby. Čistiareň je zakrytá a možno ju osadiť na terén, čiastočne zapustiť do zeme alebo umiestniť do budovy. Vyznačuje sa tichou prevádzkou, nízkou spotrebou energie a minimálnou produkciou prebytočného kalu. Prevádzka je v automatickom alebo poloautomatickom režime s minimálnymi nárokmi na obsluhu. Spoločnosť Ecoservice Slovensko zabezpečuje kompletné riešenie podľa požiadaviek investora. Poskytujeme záručný aj pozáručný servis a odborný dohľad nad správnou prevádzkou. Ecoservice Slovensko. Spoľahlivé riešenia pre čistú vodu a udržateľnú budúcnosť.